Keďže momentálne nemám ani e-mail, ani heslo, ktoré by som použila, kliknem na tlačítko registrovať sa. Tu napíšem e-mail, ktorý chcem používať a ktorým sa budem prihlasovať. Meno, pod ktorým budem vystupovať na portáli. A dvakrát zadám heslo. Potvrdím, že súhlasím s podmienkami používania a dám registrovať. V tomto momente mi bol zaslaný overovací e-mail do mojej poštovej schránky. Takže keď sa prihlásim do poštovej schránky, kliknem si na e-mail, ktorý mi vyšiel ze svetov. Tam nájdem odkaz, na ktorý kliknem a tým potvrdím, že sa chcem prihlásiť a registrovať do e-svetov. V tomto momente som už úspešným členom e-svetov a môžem kliknúť na prihlásiť sa. Vyplním svoj e-mail a heslo, ktoré som zadala v registrácii a kliknem na šípku napravo, čím sa vlastne prihlásim prvýkrát do systému. A takto potom vyzerá moje prvé prihlásenie sa na e-svety.